na gauči nespíme. Dobré ráno, priatelia naši. Nachádzame sa na Štrbskom plese, odkiaľ sme sa dneska rozhodli, že ideme zdolať Štrbský štít. Štrbský! Chceme to spojiť s Bystrou Lávkou a že sa dostaneme až na chatu pod Soliskom a vrátime sa potom vlastne naspäť sem do východzieho bodu na Štrbské pleso. Čiže po Žltej, Mlynickou dolinou, Štrbský štít, Bystrá Lávka a na modrú sa napojíme na chatu pod Soliskom. Takže ideme sa do toho pustiť. Čo k tomu, chlapci? Není čo dodať. Tak, ľudkovia, máme 6 hodín 15 minút. Výborný vzduch. Máme 20. september 2025. A mierime si to do Mlynickej doliny. Keď kráčaš horou, cieľom tvojim je vrchol, na ktorom už dlho chcel si stáť. Ten pocit tepla pri srdci zahreje ťa hneď. Takže nachádzame sa v našom krásnom slovenskom obľúbenom pohorí. Nízke Tatry. Takmer. Bratrančok. Zbor. Zbor medveďu. Vidíte tú podobnosť? Hlavne, Ale tento je krajší. hlavne teraz sa fakt. Vidíte ten krásny vrchol hore? To je Patria. Keď kráčaš horou, cieľom tvojim je vrchol, na ktorom už dlho chcel si stáť. Ten pocit tepla pri srdci zahreje ťa hneď. Vrchol dá ti pocit slobody, ty prestaneš sa báť. Každým krokom dopredu mení sa ti svet. Hádanka pre vás. Kde sa nachádzame? A povedal. Waterfall jump. Wonderful job! Bude to veľký vodopád, Alebo hladký. alebo malý, Alebo vyslí. a posledná možnosť D je vodopád skok. Ha, Takže po reklame. do komentárov. Pokora a pokoj v srdci, na vrchole vždy veľmi pekne znie. Príroda má neskutočnú moc, svojou čistou dušou dá prvú pomoc. Má to, čo nevlastní nik, len v prírode získaš čistý zisk. Yeah. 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 Je silnejšia ako ten najsilnejší liek. Je jej jedno, aký máš dnes. Pred chvíľkou sme mali možnosť vidieť nedaleko nás záchrannú akciu leteckej zdravotnej služby. Klobúk dole voči týmto záchranárom a takisto aj horskej službe. Chcel som povedať toľko, že naše Vysoké Tatry a naše vrchole, ktoré zdolávame a ktoré máme veľmi radi, sú naozaj veľmi pekné, krásne, ale treba byť naozaj veľmi opatrný a snažiť sa dodržiavať všetko, čo k tomu patrí. Ako hovorí náš kamarát Ňaňo, rýchlo sa hneď stane. Čiže naozaj byť zodpovedný, s rešpektom a aby sme došli zdraví a aby sme si tú túru užili. Odbáčame teda zo žltej turistickej značky. Pôjdeme po tento masív pod Štrbským štítom. Keď kráčaš horou, cieľom tvojim je vrchol, na ktorom už dlho chcel si stáť. Ten pocit tepla pri srdci zahreje ťa hneď. Vrchol dá ti pocit slobody, ty prestaneš sa báť. Každým krokom dopredu mení sa ti svet.
Hýbeš sa v priestore, v ktorom strachu nie. Vietor fúka a kropaj potu zrazu rýchlostne. Pokora a pokoj v srdci na vrchole vždy veľmi pekne znie. To je ono. A nohu si daj na ten špicík, vidíš ho tam? To je jediný pevný bod. Tak. Severný vrchol Satana. Krásny ten Satan. Tam, pekne. Krásička. Tam vzadu Gerlachovský štít. Kotol, pekne vidno. Vysokú. Obidva jej štíty. Tam niekde dole chata pod rysmi. Rysy. Krásne vidíme. Lomničák medzi. Lomničák, áno, Lomničák medzi Vysokou a medzi rysmi. Je to východené, či treba? Nádhera. Príroda má neskutočnú moc, svojou čistou dušou dá prvú pomoc. Má to, čo nevlastní nik, len v prírode získaš čistý zisk. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Je silnejšia ako ten. Takže ideme týmto úsečíkom. Traverzujeme pekne traverzom na Štrbský štít. Nádhera. Nešli sme tým žlabom. Išli sme okolo žlabu. Tak senka dole. A Štrbský štít máme na dohľad. Ale nie na ohmat. Aha. Directly. Keď kráčaš horou, cieľom tvojim je vrchol, na ktorom už dlho chcel si stáť. Ten pocit tepla pri srdci zahreje ťa hneď. Vrchol dá ti pocit slobody, ty prestaneš sa báť. Nachádzame sa na ďalšom vysokotatranskom štíte. Štrbský. Naše hory slovenské majestátne sú, bohatú históriu v sebe si nesú. Na vrchole hory srdce zaplesá, si tam už len ty, nad tebou nebesá. Naše hory slovenské, na tie hrdý som, sú domovom kamzíkom, aj vzácným rysom. Rešpekt oni vzbudzujú, sú úctou váž si ich, výhľady si užívať, naplno môžeš z nich naše hory slovenské. Myslel som si, že pôjdeme hore po červenej, samozrejme není červená, lebo není značkovaná. Ale na istých obrázkoch je zobrazená ako červená. Ale tuto pán Milan vybral žltú. Tak sme sa vyštverali hore po žltej. Boli tam úseky celkom, ako to Maťo vraví, výživné. Bola to zliepačka. Ale dalo sa, po kameňoch sa dá. Horšie bol jeden úsek nižšie. Také trávnaté pole, tam to bolo také, že sa človek nemal čo chytiť a už keď prechádzate na štvornožku, už je to ťažšie. A zvládli sme to a sme kde? Na Štrbskom štíte. A ten pohľad do doliny. A vy čo hore na tom Štrbskom štíte? Mlynska dolina. Zahajujeme zostup zo Štrbského štítu. Nedaleko Bystrice býva Janko náš, voláme ho šalátik, pivečko má rád. Zabehne aj maratón, keď výzvu splniť má. Výzvu splniť musí, zábrany nemá.
koláčik sa vyberiem na tú... Nachádzame sa pri Capiom plesku. Tuto tady. A ideme sa napojiť na žltú turistickú značku smerom na Bistro Lávku. Pokiaľ by sme to chceli ešte potiahnuť na Furkotský štít a potom na chatu pod Soliskom a naspäť na Štrbské pleso. Odbočili sme zo žltého turistického chodníka doprava a ideme ešte zdolať Furkotský štít. Nachádzame sa na Furkotskom štíte. Druhý štít dneska, už sme boli na Štrbskom. Ukáž to. Na štíte. Pred nejakou hodinkou sme boli na Štrbskom štíte, ktorý sa nachádza priamo oproti Furkotského. A došli sme na druhý štít. Keď kráčaš horou, cieľom tvojim je vrchol, na ktorom už dlho chcel si stáť. Ten pocit tepla pri srdci zahreje ťa hneď. Vrchol dá ti pocit slobody, ty prestaneš sa báť. Každým krokom dopredu mení sa ty svet. Ťahneme si dole Furkotskou dolinou. Slnečko je také príjemné, jesenné, septembrové a tešíme sa na zaslúženú odmenu na chate pod Soliskom. Fofolu. Cez Bistru Lávku sme nešli, lebo zápcha. Tak sme to zišli hrebeňom z Furkotského štítu a bolo to naozaj lepšie. Takže toľko zatiaľ. Pápa. Takže konečne sme odbočili zo žltej turistické značky. Dosť bolo žltej. Dosť bolo žltej. Sucho máme v ústach ako v cementárni a nachádzame sa na modrej turistické značke. Málo vody si dobral. Áno, je to tak, toto je presne tá vec, ktorá sa dá podceniť, že si zoberete menej vody. Už len údajne 15 minút, dúfajme, že to bude skôr. A nachádzame sa na chate pod Soliskom. Nachádzame sa naspäť v Štrbskom plese. Za mňa dneska to bola úžasná výživná túra. Ani sme sa nestratili výnimočne. Áno, na to, že sme išli teda na Štrbský štít a na Furkotský štít. Že si sa nepomýlili. Tak sme sa nestratili. Fantázia. Na parádu. Musíme toto hodnotiť, tak to bola fantázia. Bola to fantázia, presne tak. Počasie úžasné. Dokonale by som povedal, naozaj pekné výhľady. Jesenná turistika je jedna z najlepších vysokohorských turistík na počasie, určite na výhľady. Takže toľko k tomu a tak nemáme čo dodať. Tešíme sa na ďalšie. Ešte šťastne dojsť domov. Presne tak, ešte musíme dojsť domov. A ako Minko povedal, už teraz sa tešíme na ďalšiu túru. Takže sa vidíme v budúcom videu. Ahojte. Servus. Každým krokom dopredu mení sa ty svet. Hýbeš sa v priestore, v ktorom strachu nie.
Vietor fúka a kropaj potu zrazu rýchlostne. Pokora a pokoj v srdci, na vrchole vždy veľmi pekne znie. Príroda má